Tak ahojte kamaráti. Čo som to zase kúpil? No kúpil som ďalšieho Varika. Je to Varik z roku 1984. Prevodovka T20. Má to už plastovú nádrž. A kúpil som to na opravu, lebo Varik bol nepojazdný, mal zlé zapaľovanie, sviečka nešla, čiže nemal ani fajku na sviečke, takisto nádrž je deravá. Môžete vidieť. Má, neviem, či to zaostrý. Takže vypúšťace hrdlo, čo ide ku hadičke, je otrhnuté od nádrže. Pritom bola nádrž kupovaná nová, ale asi troška nekvalitne prevedená. Vymenil som hadičky, vymenil som sviečku, urobil som elektriku na odpájanie, nemalo tu urobenú elektriku. Takisto všetky hadičky som dal nové. Mám tu ešte kúpené sitko. A mám kúpenú opravnú šrubu na vypúšťanie benzínu. Čiže vec nasledovná. Na opravu vypúšťaceho hrdla hadičky na benzín si kúpite opravnú šrubku. Odpojíte hadičku, odrežete vypúšťace hrdlo, ktoré je ulomené. Následovne vyvrtáte 10 dieru do nádrže. Prepcháte si drôtik vonka. Cez dierku si prepcháte drôtik až po napúšťace hrdlo. Uchytíte si šrubku. Samozrejme bez matičky. Uchytíte si šrubku bez matičky, pretiahnete ju pekne, aby vám sadla do diery. Dáte podložku, zaistíte matičkou a máte hotovo. Takže akurát to idem urobiť. No kamaráti, takže ventil mám už mám odrezaný. Idem si navrtať dierku. Lepšie by mi bolo asi nádrž odobrať, aby som lepší prístup, takže idem na to. Na odobratie nádrže si potrebujem uvoľniť tieto šruby, aby som dostal štarter von a nádrž si dám mimo traktorik. Tak nádrž je odobratá. Tu je urvaný výpust, tento je dobrý, takže idem ho vyvrtať a natiahnu novú šrubu dovnútra.
Tak, šrubu už mám natiahnutú. Teraz mi ostáva už dať iba matku spolu s podložkou, dokrútiť to, zaistiť. Ešte si vyťahnem káblik, vlastne drôt. Vyťahnem si drôt. Tak a máme hotovo. Nádrž by mala byť opravená. Takže si ju idem zmontovať naspäť na traktorik. Naliajem benzín a uvidím, či to drží. Takže je tu štart po oprave. Takže môžete vidieť, že traktorik ide. Ani kvapka benzínu. Takže traktorik je opravený. Si vyskúšame, či vypína. Vypínač je klasicky urobený do skrátu na kostru. Takže Takže ja sa lúčim z tohto krátkeho videa o nákupe, ktorý som nepotreboval, ale ho mám. A čaute, vidíme sa pri ďalšom videu.